Chcela som sa ti takto pozdieľať aj príbehy mojej klientky. Pracujeme spolu už vlastne mesiac a za ten mesiac ona urobila neskutočný kus cesty a práce. Prišla vlastne ku mne s tým, že ma oslovila s tým, že trpí atopickým ekzémom a chce dlhodobo schudnúť, no nedarí sa jej. Napriek tomu, že vlastne chodí cvičiť, tak tie výsledky proste nemá také, ako by chcela. Šlo je tu, že ako keby nepravidelne jedla, vôbec nemala žiaden režim. Mala vlastne pocit, že nestíha si vlastne pripravať to jedlo tak, ako by chcela. A za ten mesiac sa dlhodobé zmeny toho životného štýlu dala dole 4,5 kg, 25 cm na objemoch. Dala dole z veľkosti konfekčnej L-ko, šla do konfekčnej veľkosti M-ko. Je ďaleko ohybnejšie, cíti sa proste oveľa lepšie. Konečne ako by prestali mátať také tie púče, že by sa musela stále niečím ako dojedať. Aj taká tá ako prežieravosť a mala pocit vlastne, že jedla toho naozaj veľa. Ten mesiac teda takéto krásne výsledky a teda okrem toho má oveľa väčšie množstvo energie a proste ideme ďalej. Zmenila naozaj životný štýl dlhodobou zmenou. To znamená, že sme neriešili to, že teraz máš nejakú dietu a musíš teraz hľadovať, alebo práve naopak musíš proste brať nejaké spaľovačie tuku, aby si schudla. Ale naozaj sme išli tak akože od základov a to je práve zmena stravovacích návykov, pitný režim, ktorý sme vlastne zdvihli.